Častokrát dostávam od pedigových košikárok otázku. Prečo sa mi nedarí? Prečo nemám tie košiky také, aké by som chcela? Na internete vidím tak pekné košiky a stále neviem, ako na to. A vždy sa to snažím upliesť a nikdy to nie je také, aké by som chcela. Som Katarína Ales Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. Stačí chcieť. Častokrát sa stáva, že košikárka, ktorá to prvýkrát vyskúša buď v lúčkach, alebo jej to ukáže kamarátka, netušíš tie základné princípy, ktoré musíš robiť od začiatku, keď založíš osnovy do dna, keď ich opletáš. Proste, ak to nevieš, tak ty nevieš, ako tvarovať ten košík. Nevieš, akými tými zručnosťami, ktoré samozrejme v každom tom jednom videu, či začiatočníckom, či pokročilom kurze, ja všetkým mojim žiačkám spomínam. Preto sa mojim žiačkám tak darí. Pretože im hovorím všetko to, čo mne v mojich začiatkoch v tých kurzoch chýbalo. Tebe to musí povedať niekto, kto to pozná. Kto vie, ako sa to robí. Kto vie to, čo ty potrebuješ vedieť na tom začiatku, aby si to dokázala tak, ako ty chceš. Preto ja toto všetko v tých kurzoch hovorím. Možno hovorím toho veľa. Cez to všetko viem, že ti odpovedám už dopredu na otázky, ktoré možno sa ti len objavia v hlave a ja ti ich za chvíľu v tom kurze poviem. Pretože viem, že to potrebuješ vedieť, pretože viem, že je to nevyhnutné na to, aby si ty na konci ten svoj košík mala taký, aký chceš. Práve preto som si istá, že ak sa prihlásiš do môjho začiatočníckeho kurzu alebo aj do ďalších kurzov, ktoré ponúkam, v ktorých ťa viem naučiť tie ďalšie pokročilé techniky, ak je trebárs ucho alebo vrchnák, tak som si istá, že budeš úspešná. Pretože v tých kurzoch ťa vediem tým krok za krokom podrobne a presne, aby si svoj košík dokázala urobiť tak, aby si ty sama bola s ním spokojná. Tak ak chceš vedieť o pletení košikov z pedigu viac a chceš sa to naučiť a chceš to vedieť oveľa rýchlejšie, ako to trvalo trebárs mne, pretože ja som išla pokus, omyl, pokus, omyl, pokus, omyl, ale moje žiačky už idú ako raketa, alebo ako raketa priamo a veľmi rýchlo hore ku všetkým tým nádherne upleteným košikom, ku všetkým tým nádherne upleteným uzavierkam, ku všetkým tým dokonalým začiatko-koncom. Tak si klikni na odkaz dole pod videom a poď do začiatočníckeho kurzu, ktorý je zdarma. Ja ti pošlem len takýto balíček, ten si samozrejme potrebuješ zakúpiť, no a ostatné už môžeš nechať na mňa a môžeš sa nechať viesť. Maj sa krásne a do pletenia.